Prvou Slovenkou, ktorá preplávala Lamanšský prieliv, sa stala Košičanka Zuzana Jusková. Oficiálne to potvrdila i Channel Swimming Association, pod ktorou 43-ročná Košičanka plávala a ktorá zároveň dohliadala na regulérnosť plavby. Prieliv, ktorý spája Francúzsko a Anglicko, zdolala včera večer za 11 hodín a 16 minút, čím prekonala i rekord prvého Slováka Zoltána Makaja, ktorý túto trasu zdolal v roku 2002. Náš redaktor Zuzane volal dnes ráno, aby zistil, ako sa plavkyňa cíti potom, ako si splnila celoživotný sen. Zuzana Jusková sa v tomto čase ešte stále nachádza v Anglicku. Domov by sa mala vrátiť počas víkendu. Do vôd Lamanšského prielivu vošla 43-ročná Košičanka v stredu ráno na anglickom pobreží. Kanál chcela pokoriť za 15 hodín. Napokon sa jej to podarilo za 11 hodín a 16 minút. Aké boli vaše pocity, keď ste po dlhých hodinách vo vode, keď ste sa postavili na francúzske územie? No, úžasné. Úžasné, perfektné. Nedá sa tak trochu slovom opísať. Tie prvé myšlienky vlastne k čomu smerovali? K rodine. Členom výpravy boli Zoltán Makaj, ktorý ako prvý Slovák v ére samostatnosti štátu zdolal Lamanšský prieliv v roku 2002 za 11 hodín a 22 minút. Teda vo vode bolo o 8 minút dlhšie ako Zuzana Jusková. Je to veľmi dobrý, úprimný človek a naozaj veľmi, veľmi sa tešil. A počas celej prípravy, v podstate ako spolupracujeme, vždy tvrdil, že teda... Že máš na to. Proste naviedol ma tak, aby som to dala lepšie než on. 36 kilometrov dlhý Lamanšský prieliv nie je iba obľúbeným cieľom vytrvalostných plavcov, ale i najrušnejšou cestou lodnej dopravy na svete. Zuzana Jusková prezradila, že až na medúzy, ktoré ju po celý čas prhlili, bol pohľad na okolo plávajúce lode obzvlášť výnimočný. Vyhľadkové lode zo spodu, nákladné lode zo spodu, nádherný východ slnka, priamo kde si v strede oceánu. Západ slnka, keď sme sa vracali loďou naspäť na anglické pobrežie. Košická plavkyňa nemá v pláne ani po prekonaní 36-kilometrového prielivu zaháľať. Už teraz rozmýšľa, čo bude jej ďalším cieľom. Ďalej nejaké plavecké pokračovanie, Gibraltar a tak ďalej, je toho ešte dosť. To znamená, vlastne... Ale všetky tieto veci už sú ľahké, lebo toto je top, to je ako pre horolezca je Mont Everest. Kanál La Manche pre plavca v podstate to isté. To už budú také... Čiže všetko ostatné už bude malina. Tomáš Tóda, Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.